Jak si išiel? Dole Ricu? Dobre, idem. Tam sa nám chyť toho lana a ručkuj dole, tak pohode. Len si dávaj pozor na hlavu, myslím, len tak spolu sa robí. Okej? Tu mám vypínač. Ty budú môj ty dole. Sem nepôjdeš tak dole. Dobre. Pohoda, to vydrží aj 6 hodín svíci. No zvenku vypreš, to je hneď za hlavičku, je oné, vypína. Čak, čak. Some people sing to the darkness. Asi by som sa mal zakázať. Poreta si môžeš, ale lano moc nechytaj, to majú chalany. Čože? Že lano moc nechytaj, lebo to držia chalany. Lano púšťam, môžete sa istiť lano. Dobre. Dobre? Ja počkaj, ty ho máš. Ja mám, ty chod za retas teraz. No, tak je lano. Počkaj, lano ešte držím. Mám doma asi 30 párov. Lano, môžeš. Alebo aspoň na airsoft rukavice. Alebo na cvičení. Miro, potom máš neviem dole, tak potom. Dobre, tu fakt dávam. Pozor, lebo je to fakt dávam. Kúkot, že je ty kokos? Duzo! To sa ide hej tam dole. Tam. Pohodička, ne? Na spatek bude na piču. No, to sa bude došmíkať na spátek. Ešte ne? Dobre. Som si buchol lakeť jak svinia. Ja mám prílbis. Čo? Dobre. Neviem, či toto není tašová šudorárová, ale ideme ďalej. Neviem. Jak to ide? Potom sa to zatašuje doprava, či jak to ide? Dobre, ale môžeme ísť za vami? No, pohoda. Jo, počkaj, nie. Toto ďalej níž asi, kam? Ale keď mi zahlásite, že ideme hore, tak som... Neký rozhľad vyfajčím. Miro, že si to bol ty? Ne, tento raz nie. Táde to teda. Táde, jak ideš ty. Dosť úzko. No. Ne, tam to aj vyzerá chupa. Tam to ide zase, takto to vyzerá, že to ide do hora. Lebo jedna cesta je slepá. Je tam nejaký rebrík alebo také niečo? Ale každopádne aj na tej slepej ceste je na konci oné vec, že sa môžeš otočiť. Že tam bude taká malá sála. To si istý? Kamáni, mohli by sme si to istý. Je
Máš, ale nie displej. Teda ako z boku máš, ale... Pohode, z boku ja viem, že ale... Daj, vie, jak sa vám to zdáva? No, že bereme si to na zúčovnú dostali. Ako hovorím, prvom rade nie je od toho byť činy ani, ale to je to aj takže... Už keď som tu, tak cez mŕtvoli. Pohode, však to je jak do šušky, keby si išiel. Chod na ten divčí sen. Keď ho tam hodím jak párek do chodby, tak prejdem. To je tiež také úžasné, keď do nej vlezeš a je to jak párek v chodbe. Čo by si nevyšiel? Už keď si sa dostal sem. Však toto ešte není také. Čo si myslíš, že Je som... tam vedľa ešte retaz. Čo sa zašpuntuješ? Pohode, toto je čistý párek v chodbe. Máme, hej. Áno. Počkaj, keď ho zakaš. Počkaj, no, mám už to aj Lekárničku môžeš nehať aj tuto, to už sme na polke cesty minimálne. Radšej nech to zoberie. Ale on sa neprepláči, keď bude mať lekárničku na opácku, sa ono zachytí, vieš. Dobre. Alebo nás počkaj, hen tam. A nejdeš dole už? Prečo? Dobre, tak lekárničku hod aspoň dole. Hej. Mohol by si aj... Ja by som mu zebral, ale nemám opasek. Budeme si ju len nosiť. V rukách, budeme si ju posúvať. Netreba. Počkáme toto teraz, ďalej. Pozor, len nepraskne mi inzulín. A mám tam piko, takže pozor aj na to. Ešte si by si bola hovoril, že vôbec nebudeš zasvínený, kúkli aký som. Ja som si hovoril, že budeš ako to. Ja sa idem zakásať do nohavíc, lebo jak už sa mi 2 razy vyvleklo, ne? Dubák, čo ideš? Tak skúšam. Není to až také strašné. Není to, však vidíš, že sa tam vejde jak párek do chodby. Keď sa tam ja lezejem, tak to už sem vleze každý. Ide nohami napred. Jo. Ne, že padneš do rokliny. Dojde druhý, lebo ja si idem zakásať veci a kým si dám týmto proste mokré rukavice No, dole. dostal to hore. No však toto. Ešte je tu mám to vanovka, no. No to hej, ktorá môže pomôcť. Tak ho priváž o rebrík. Jedného vystrčí pre neho po... Čo Michal? Jak to tam ide? Chod na konec a povedz, jak to tam je, pôjdem za tebou. Táto sa mi to neoplatí, keď budú 2 párky v chodbe, víš? 2 párky v chodbe už sa križujú. To žena, keď má 2 párky, to není dobré. Teraz som hore, úplne dole. A on teraz to nie doľava a tu som hore po takej, ale to nízkej skale. Lebo není to vysoké, má to možno meter. Tam to vyzerá. To je v pohode. Je to tam širšie už dosť? To aj keď do šušky ideš, tak volá, kedy tam volá čo zastaví. Musíš to prekonať. A na koľko ľudí je to Michal? Možno by ste dal? To sa dá. Víka? A ideš dole? Michal, môžem ísť tuto aj nosom napred? Slepá? Pokúkaj to tam, dobre to tam. Ďalší orgán. Ďalší orgán. Činný v trestnom konaní.
Pěkné. Jak krumově. Michal, Jason. Jason. Dobre. Čo? Ako ide? Ako tam vyzerá? Toto vypadá jak fakt, že ideš už na tesno. Mám pocit, že sa znovu narodím. Len tí falafeličkovia zaujímajú. Treba ísť jak? Po kokote alebo po prdeli? To je jedno. A podľa toho, čo si chceš naraziť. Nevím, v tomto vaginálnom ústí do piče, čo tu hore víme. Ty sa hlavný, ty kokot. Už nehaj. Pohoda, toto je dobré, pohoda. Ideme všetci? Čakáme, stojte. Ideme všetci, alebo sa rozhodneme? Ten jeden tam stojí. Snad nezamrzne. Áno? Keby to aj nás si môže zrovna pocit. Neotrhávaj to. Otrávam to. To len takto z tej opy. Takto sa z toho pije, pozri. Snad ma to nezabije. Dobre to je, že? Keď... To je jak ze špičky falafeliček, keby si hodil. Ty kokos, ale to za to dobrá špika, jak ste išli hore chalani? Je tu, áno. To je dobrá pripomienka. A myslím, že tí, čo sú vypisovali, asi neskápali. Ale nie, že by skápali. Pretože žalobí sa ísť ďalej, ale... Miro! No? To taký zajebaný. Sorry. Ešte, že nejdem svojom aute. Kuko! Kuko! Nechcel by som tepu a to auto. Povedz na holike. Aha, falafeliček. A hneď to má zahricu, dávaj pozor! Čo? Rozhoduje sa takticky. Takticky odumre noha asi za chvíľu. Keď sa prepcháš ty, Prepcháš, ale je tam slízka skala a dosť stromo dole. Akože dá sa prejsť, nehovorím, že nie, ale horšie to bude hore. Tak musíme to volať, že asi lano uvádza, nie? No, ako to je tiež ďalšia vec, že toto neviem, ako dobre drží, lebo je tam pár kameňov, ktoré keď padnú, tak neviem, či nedržia v čom. ty čo robíš? Nedá sa tu piť. Nedá sa tu byť. Počkaj, vráť sa, kuko. Nemám si stáť. Nemám byť ze stáť. Ne, skúte sa. Si tu a dokážeš, že nejako prejsť vedľa mňa? Kúknú sa, či chceš ísť ďalej, lebo tu to Tak keď poviem, že chcem ísť ďalej, a ty na to ešte raz. Však ja sa nemôžem ísť. Také piči som ešte nebol. Jo. Lebo toto je fakt proste... Hej. Poď. Prepáč, tie ľudia sa nezdávajú. Tak toto. Ale ono je to tu aj dosť úzké. Čo? Tak úzke to je kurevský, ak je ty. A ja nemám rukavice. Sigula, poď sa. Poďme sa sem niekto pozrieť, či chceme ísť dole, ale to nie. Lebo Je toto to- je fakt vychádzko. Je tam lano a retaz. Je tu reťaz. Tak ideme dole. No, počkaj, nie. Díky za kokot. Beriem späť, áno, tu je. A je to kurva úzké a kurva strmé. Však to je tá jama. To už sa dostávame ku koncu. Sigula, potom pohnite kamene, sa môžeme zapriame, lebo neviem, či nedržia túto skalu na nás. Na ktorej? Čo? Čo vám vidíte, kam to nie. No, tak akože... To mi je nedalo, že žuru. Ideme dole?
Chlapci, aby ste vedeli, tak zhruba keď vidíte, jak je to strmo túto a slízko, No. tak takisto strmo slízko je to asi dálky 10 metrov cez úplne úzkú škáru a potom už nevidím nič. Takže to je dobré, poďme. Tak choď sám a potom na to. Áno. Výborný nápad. Hodíme ti lano. To áno tu je, ale nie je to vyšľať. To môže byť. Musíš s rukama. Ideme ďalej? Lebo to lano sa dosť špíka, vieš. No a ja mám rukavice do... Tak ja ti potom dám všetko. Volaj to vyleze hore a hodí ti rukavice. Hoď si to dole, Michal, keď tak si hodím na všeho. Ktorý si môžu okolo toho môže dať. Okolo krku a zad. Potáre. Zahrdú sice. Ide dole. Ide dole. Ide dole. Čo? Stojí rýchlik na máš $1,000 milión. Ide dole. Odhodlal sa chalan. No, tak poď hore. A teraz... Hlas to, čo sa deje? Áno? Dobre, poď. Poď. Kedy šiel